narodeniniach som už dnes rozprávala. A teraz si dovolím počas toho chystania spomenúť aj ďalšie narodeniny. Je tu jedna osoba, ktorá chodí na náš každý koncert. Výnimka je, keď náhodou nezistí, že sme mali termín. Sedí pri kamere, je tu naša bývalá žiačka, v súčasnosti pani učiteľka na základnej škole a sedia tam dvaja na tej stoličke. Ja by som zaželala dnešným narodeninám maminke, aby bola zdravá, aby všetko bolo v poriadku a nech je šťastná vo svojom ďalšom. Tak, na to pokračovanie patrí pani učiteľka Ľudská, aj tebe, dobre? Extra. Tak. Takže hraj pekne, lebo je to narodeninové. Karolika Vaculková je žiačkou 4. ročníka, ako hlavný predmet má spev. Pritom máme aj obligátny nástroj a ona si vybrala vzorcovú flautu. Je striedy pána učiteľa Dávida a zahrá nám známu melódiu od Beatles Michelle.